Každý hovorí, že existuje rasový problém. Každý hovorí, že ten rasový problém bude vyriešený, keď sa obyvatelia vyvíjajúcich krajín vylejú do každej bielej krajiny a iba do bielých krajín. Holandsko a Belgicko sú predvinené tak ako Japonsko a Tajvan. Ale nikto nehovorí, že Japonsko alebo Tajvan vyrieši tento rasový problém tým, že prinesú milióny treťosvetových imigrantov a citujem, asimilujú, koniec citátu, ich. Každý hovorí, že posledný krok na vyriešenie tohto rasového problému je, aby všetky biele krajiny a iba biele krajiny sa asimilovali. V podstate sobášili a mixovali s týmito farebnými imigrantmi. Čo keby som povedal, že existuje jeden rasový problém a tento rasový problém bude vyriešený iba vtedy, keď prinesieme milióny nečiernych ľudí do všetkých čiernych krajín a iba do čiernych krajín. Ako dlho by trvalo niekomu, aby prišiel na to, že ja nehovorím o rasovom probléme, ale hovorím o poslednom kroku na vyriešenie čierneho problému. A ako dlho by trvalo, aby každý rozumný čierny muž prišiel na to, a ktorý bláznivý čierny muž by tomu neoponoval. Ale keď poviem túto očividnú pravdu o teraz prebiehajúcom programe genocíde proti mojej rase, bielej rase, tak liberáli a slušní konzervatívci súhlasia, že som nacista, ktorý chce zabiť 6 miliónov Židov. Hovoria, že sú proti rasizmu. Čo naozaj sú, je proti bielých. Protirasizmus je iba heslo za proti bielých. Oni obhajujú genocídu. Ázia pre Áziatov, Afrika pre Afričanov, biele krajiny pre každého.